víťazstvom s poradovým číslom 3 v tejto sezóne. Získala 35-bodový náskok pred Lou Jeanne Monotovou. Ten rozdiel 0,2 sekundy, keď to prepočítame na 7,5 kilometrovú trať, to je zhruba 1,2 metra, čiže 120 cm včera rozhodlo v prospech nemeckej pretekárky. Sledujete už štartovú listinu. Minkinenová bude strácať 22 sekúnd, najlepšia z domácich Nóriek Ida Lienová na 4. mieste 29, francúzska Julia Simonová 32, no a 3 Švajčiarky sme mali včera v prvej desiatke, Emi Basergová 6, Lena Hekiová Grossová 7 a Ajta Gasparinová 10, medzi nimi ešte Švédka Hanna Öbergová a Bulharka Milena Todorovová. Justin Bressanzová Bušetová brala včera iba jeden jediný bod do svetového pohára, bola až 40. Paulina Bátovská-Fialková ide z pozície číslo 44 so stratou vyše 500 metrov, ale musíme ku Pauline povedať, že v predchádzajúcich stíhacích pretekoch mala spoločne so Švédkou Annou Karin Heidenbergovou najväčší posun dopredu o 18 miest. Vtedy sa jej podarilo dostať do 46. miesta na štarte na 28. Nastia Kuzminová vyrazí na trať po včerajších pretekoch z ešte nižšej pozície, je 53. so stratou 1 minúty aj 43 sekúnd. Podobne ako v mužských pretekoch máme na štarte napokon 57 pretekárov, chýba Chorvátka Kozičová, ktorá včera bola 46. Moldavčanka Stremousová 57. aj Ukrajinka Dmitrienková 59. Ďalší diel veľkého súboja medzi Jeanne Monotovou a Preussovou. Francúzska z posledných 12 pretekov bola lepšia. V 9 znížila stratu z pôvodných 194 až na 20, ale po včerajšku je to už opäť 35. Čo je možno veľa na to, že nás čakajú už len 2 preteky a Lou Jeanne Monotová vie, že ani 2 víťazstvá jej nemusia stačiť na to, aby brala veľký kryštálový glóbus. V prvom rade stali teda ešte Suvi Minkinenová a Ida Lienová. Tu už máme pripravené ďalšie pretekárky a samozrejme držíme palce našim reprezentantkám štartujúcim z pozícií 44 a 53. So 40-kou nečakane nízko Justin Bressanzová Bušetová. Včera štartovalo až 9 francúzskych reprezentantiek, 8 z nich sa kvalifikovalo len. Amandine Menžánová, talentovaná juniorka, pri premiére vo svetovom pohári skončila 63. Franciska Preussová aj Lou Jeanne Monotová idú na trať spoločne, žltý aj červený dres. Čakajú ich úvodné 2 kilometre a potom prvá streľba s Ivonou Fialkovou. Sa na to všetko veľmi tešíme, pretože takúto drámu v boji o veľký kryštálový glóbus sme naozaj nemali už dlho. Sice aj v minulom roku sa rozhodovalo až na záverečnom podujatí, ale nebola to až taká dráma. A predovšetkým obe pretekárky, ktoré sú kandidátkami, neboli až v takej forme, ako to bolo v lani medzi Lisou Vitóciovou a Ingrid Landmark Tandrevoldovou. Na trati už máme 5 pretekárok. Julia Simonová vyhrala pred 2 týždňami v Novom Meste na Morave z 3. miesta na štarte. Musíme u nej kvitovať pokračujúcu výbornú streľbu, ale Simonová nemá až takú dobrú bežeckú formu. Zo Švédok bola včera najvyššie Hanna Öbergová 3 miesta pred svojou sestrou Elvírou, ktorá už vyštartovala s 11, za ňou Poľka Sidorovičová, mladá francúzska Camille Benedová. Tej patrilo 13. miesto v debute vo svetovom pohári. V prvej 20 sú aj Norka Erdálová, Ukrajinka Horodná, ďalšia Norka Knotenová. No a potom 2 kandidátky na modrý dres. Jeanne Richardová a Océane Michelonová. Medzi nimi je v celkovom poradí stále len nepatrný 11-bodový rozdiel. Tam sa všetko môže ešte zauzliť veľmi dramaticky. A tiež vyštartovali spolu, takže si to rozdajú bok po boku, rovnako ako Lou a Franciska. Áno, včera bol medzi nimi jeden jediný bod, jedno jediné miesto. 17. a 18. pozícia za Francúzskami, potom ešte v prvej 20. Češka Lucie Charvátová a Norka Marte Krogstad Johansenová. Jeanne Monotová zatiaľ na prvom mieste, včera bola na trati napokon lepšia, ale Franciska Preussová všetko dohnala rýchlejšími streleckými položkami. A tu si Jeanne Monotová uvedomuje, že Franciska je rýchlejšia strelkyňa, takže bude sa snažiť možno na trati jej od prvých metrov nejako
cuknúť, alebo minimálne ju natiahnuť pred tou prvou ležkou, aby možno bola viacej zadýchaná, aby vyšla z tej svojej komfortnej zóny, prípadne možno urobila nejakú chybu. To sú všetko, môžu byť také taktiky u Jeanne Monotovej. Na štarte mali 22-sekundový náskok pred Minkinenovou a vidíme, že Minkinenová má za sebou stále Idulienovú. Norka výborne bežala. Ole Einar Bjørndalen sa včera vyjadril, že keby mala vyššie štartové číslo ako 11, tak mohla brať ešte lepší výsledok ako 4. miesto. Za Lienovou potom Julia Simónová. Vidíme, že už sa Elvira Öbergová dostáva na 6. pozíciu. Pred Amy Basergovú a Lenu Hekiovú Grossovú. Elvira Öbergová je už v tejto skupinke spoločne s Milenou Todorovovou z Bulharska, ktorá má extrémne vydarenú sezónu, je v celkovom hodnotení na 13. mieste, čiže skoro každé preteky sa pohybuje medzi najlepšou 10-15. Vynikajúca sezóna, vyrovnané výsledky, dobrá streľba, pretože bola to vždy dobrá pretekárka, ale v tejto sezóne pridala aj stabilnú streľbu k svojim výkonom. No a musíme povedať, že včera po streleckej stránke to boli dosť vydarené preteky. Prvá šestica nemala chybičku na strelnici. To sme v tejto sezóne na 7,5 kilometra nezaregistrovali. Ďalšie stúpanie, ktoré máme po medzičase po 1300 metroch, teda 700 metrov pred prvou streľbou. Minkinenová stále so zhruba 22-sekundovou stratou. Za ňou Ida Lienová so stratou na úrovni pol minúty. Tá trať je, ženy majú trať o niečo ťažšiu ako muži. Vidíme, že je to hlbšie, na rozdiel od Pokľuky, ktorá bola minulý týždeň tam pred poobednými štartami. Upravovali trate, ratrákom ich prechádzali, aby aj na ženské, aj na mužské preteky mali tí pretekári čo najväčší komfort. Tak napríklad tu už sa trať neupravuje, upravuje sa večer alebo ráno a následne už či jazdia servismeni, či majú nástrel pretekári, či sa obídu preteky, tak tá trať je už rovnaká, už sa s ňou nič nerobí. Paulina Bátovská-Fialková išla v prvom kilometri pred Talianku Komolovú, Rakúšanku Hauserovú aj Nemku Pufovú a dostala sa tak zo 44. na 40. miesto. Je tesne za Doroteou Wiererovou, Slovinkou Polonou Klemenčičovou a Norkou Ragenhild Femstejnevikovou. Nastia Kuzminová po prvom kilometri 52. ide spoločne s Nemkou Schneiderovou, Lotyškou Bendikovou, Francúzskou Šovovou a Nemkou Vajdelovou. Presne ako sme spomínali, Jeanne Monotová od prvého kola sa snaží nahnať tie sekundy na trati, ktoré možno stratí na strelnici pri pomalšej streľbe. Tu sme na medzičase po 1300 metroch na pravej strane obrazovky a videli sme Paulínu na 39., Nastiu na 52. pozícii. Prvá streľba medzi Jeanne Monotovou a Franciskou Preussovou. Prvá chyba Preussovej. Jeanne Monotová môže získať mierny náskok. Prvá chyba Preussovej na strelnici na Holmenkollene prišla v tretej položke. Zároveň v prvej streľbe dnešných pretekov Jeanne Monotová. Ide teda dopredu. Preussová ešte môže získať aj malý kryštálový globus, ale to by musela byť Jeanne Monotová dnes za 31. miestom a k tomu ešte Simónová nižšie ako na 7. pozícii. Julia Simónová čisto odstrieľala. Ida Lienová z Nórska, 3 presné výstrely. Hanna Öbergová robí prvú chybu. V zápäti pridáva druhý trestný okruh. Ten má na konte už aj Elvira Öbergová. Raz netrafila. Todorovová pridáva aj druhú chybu. Do trestného kola pôjdu aj Švajčiarky Lena Hekiová Grossová s Amy Basergovou. Takže Preussová na druhom mieste stráca 24,5 sekundy. Simónová na tretej pozícii s polminútovou stratou. Štvrtá Ida Lienová s odstupom 39,5 sekundy. No a Suvi Minkinenová bude na 5. mieste po jednom trestnom kole. Maličky sa dostaneme aj k streľbe pretekárok na ďalších pozíciách, na tých, na ktorých sa pohybuje Paulina Bátovská-Fialková, strácala v druhom kilometri 87 sekúnd, Nastia Kuzminová 102. Paulína s výbornou streľbou, super, konečne dobrý začiatok, prvá ležka bezchybná a Paulína sa razom dostáva smerom do prvej 20. Teraz nám tam prebehne viacero pretekárok, ktoré končia trestný okruh.
Poľka Sidorovičová na 17. mieste. Za ňou Schneiderová, Andexerová a na konci prvej 20-ky Paulina Bátovská-Fialková. Tak to je. Doslova tigrý skok v dnešných pretekoch. O 24 miest za 2 kilometre a po prvej streľbe. Obrovský skok. Bolo tam množstvo pretekárov, ktoré išli do trestného kola a Paula konečne dala presnú, rýchlu položku. A tak sa posunula. Franciska Preussová na druhom mieste. V tejto chvíli 20-bodový náskok v celkovom poradí. Žan Monotová vyjadrila túžbu, aby sa o všetkom rozhodovalo za nejakého vyrovnaného stavu v zajtrajších pretekoch a zároveň dodala, že toto sú obrovské lekcie z toho pravého športového stresu, ktoré prinášajú veľké preteky. Žan Monotová si drží v polovici 3. kilometra vedúcu pozíciu. Žan Monotová sa viackrát vyjadrila, že najväčšou súperkou je si ona sama a jej hlava a tie myšlienky, ktoré jej nabiehajú, keď príde na streľbu. Inak presne pred 20 rokmi za podobných okolností získala veľký kryštálový glóbus francúzska Sandrine Bejová, ktorá išla na posledné podujatie svetového pohára do ruského Chanty-Mansijska s 27-bodovou stratou na Olgu Pilevovú, ale vo všetkých troch záverečných pretekoch dosiahla lepší výsledok, nazbierala na ňu 39 bodov a vyhrala celkové poradie pred Katy Wilhelmovou, pričom Pilevová klesla na 3. miesto. Teraz má Žan Monotová 26-sekundový náskok pred Preussovou, 38-sekundový pred Lienovou a vidíme, že Nórka predstihla Juliu Simonovú. Simonová ako keby už bola trošku uťahaná z priebehu tejto sezóny. Nie je 100% v poriadku. Za to aj tak Gasparinová chytila životnú formu na záver tejto sezóny. Potom ako vyhrali spolu s Nikolasom Hartvegom zmiešanú štafetu dvojíc, získala také sebavedomie, je rýchlejšia na strelnici, bežecky jej to ide. No a posunula sa z 10. na priebežné 6. miesto, má 10-sekundový náskok pred Camille Benedovou. Musíme kvitovať výborný výkon mladej francúzsky víťazky Ibu Kapu, ktorá dostala včera prvýkrát šancu vo svetovom pohári a už brala body za 13. miesto, teraz je dokonca 7. tesne pred Lenou Hekijovou Grossovou. 9. Nórka Erdálova, za ňou ďalšie Nórky Knotenová a Arne Klejvová. Popri Pauline Bátovskej-Fialkovej registrujeme veľký posun aj u Arne Klejvovej, 18 miest, ale Paulina sa posunula o 30 pozícií za 2600 metrov. Tak zatiaľ klobúk dolu, pretože už má v rukách 14. pozíciu, beží pred Hanou Öbergovou. Presne sa potvrdzuje, že Paule sedia tieto kontaktné preteky. Rada obieha pretekárky, rada je v tom kontakte aj na strelnici, aj na trati. Vie sa posunúť a teraz bola ideálna príležitosť, keďže mnohé pretekárky museli ísť do trestného kola. A odstrieľala už aj Nastia Kuzminová, figuruje nám tam 0, ale neviem, či je to správny údaj, pretože je až na 57. mieste. Odstup 3 minúty aj 23 sekúnd. Či sa tam na trati nestala nejaká kolízia alebo nejaký problém, lebo dlho strieľala aj, chvíľu nám tam nefigurovala žiadna. Žiadny údaj o streľbe. No, po 1300 metroch, teda 700 metrov pred streľbou, tam bola strata 1 minúty 42 sekúnd. Tu sledujeme práve Paulinino postavenie, stále je to 14. miesto. Zatiaľ čo Žan Monotová už prichádza na strelnicu s 27-sekundovým náskokom pred Franciskou Preussovou. Veľký prepad po prvej streľbe Nórka Maren Kirkejdeová z 26. na 55. miesto bežala 3 trestné okruhy. Najviac spomedzi všetkých pretekárok. A je tu prvá chyba Žan Monotovej. Ďalšie 4 výstrely zvládla. Uvidíme, aká rýchla bude pri tejto streľbe Franciska Preussová. V každom prípade súboj môže vyrovnať. Samozrejme, že to sleduje. Videli sme, že aj Cvakala reagovala na vietor, ktorý sa trošku zdvihol. Za ňou Lienová so Simonovou na 3. a 4. mieste. Preussovej odpoveď na Žan Monotovej zaváhanie je 100%. Aj Simonová strieľa vynikajúco, rýchlo, presne.
Vidíte, že Norka začala až teraz svoju druhú položku, pričom išla na streľbu pred Simónovou. Lienová patrí medzi najpomalšie strelkyne. Jean Monotová stále vedie, ale už len o 0,5 sekundy. Pred Franciskou Preussovou stíha ich Julia Simónová, ktorá nestačila bežecky na francúzsku kolegyňu ani na líderku svetového pohára v predchádzajúcom 2-kilometrovom okruhu. 4. pozícia pre Idu Lienovú. Nabrala stratu na Simónovu na úrovni vyše 16 sekúnd. Suvi Minkinenová ide do trestného okruhu. Ďalšie pretekárky pridávajú čistú položku a medzi nimi aj Paulina Bátovská-Fialková, ktorá, predstavte si, je zo 44. miesta na štarte. Po 4 kilometroch a po 2 streľbách v prvej desiatke úžasný výkon slovenskej reprezentantky. 7. Kami Benedová. Pred ňou Ajta Gasparinová s Lenou Hekijovou Grossovou na 8. mieste, Minkinenová po 2. trestnom okruhu a za Karolín Ofigstad Knotenovou máme Paulinu Bátovskú Fialkovú. Úžasný posun o 34 miest a to nie je za nami ešte ani polovica pretekov. Stráca už len 49 sekúnd. Úžasne zvládla prvé preteky. Beží veľmi rýchlo, určite aj lyže idú veľmi dobre našim reprezentantkám. A vidíme, že na stíhačke je všetko možné. Polovice pretekov. Zlepšenie o 34 miest. Líza Tereza Hauserová sa zlepšila o 25 miest. Tá sa pohybuje momentálne na 17. pozícii. Videli ste aj aktuálne poradie vo svetovom pohári. Vytvára sa nám vedúca trojica a zároveň toto je poradie v stíhačke, v ktorej by brala malý kryštáľový globus Jean Monotová. Teraz Preussová ide na vedúcu pozíciu. V predchádzajúcom okruhu mala na oboch medzičasoch 27-sekundovú stratu na Jean Monotovú. Vie, že ak ju dnes zdolá, ak by obsadili prvé 2 miesta tak ako včera, tak ten náskok by už poskočil na úroveň 50 bodov. Hre je strašne veľa, ale musíme kvitovať vynikajúcu streľbu nemeckej reprezentantky. No zdá sa, že Simónová teraz trošku pevnejšie drží krok so svojimi súperkami. Uvidíme, aké to bude v 2 stúpaniach, ktorých ešte čakajú. Odstup Lienovej bol po streľbe na úrovni 20,5 sekundy. Teraz prídeme na medzičas na úrovni 4600 metrov. A Lienová by mohla byť bližšie k vedúcej trojici. Nastia Kuzminová. Na druhej streľbe opäť čistá položka. Kanaďanka Emma Landerová robí 2 chyby. Nemáme informácie o tom, čo sa s Nasťou stalo, pretože sa pohybovala na chvoste na 57. mieste napriek tomu, že pri jej mene máme uvádzanú 0 z prvej streľby v počte chýb. Ale keď sa pozeráme na bežecké štatistiky, tak Nastia stratila v prvom bežeckom kole iba 7 sekúnd, takže určite neprišiel nejaký pád alebo zdržanie na trati, takže muselo sa stať niečo na tej streleckej položke prvej Nasti. Možno je tam chybný údaj nejaký. Možno jej niečo vypadlo zo zbraní, nemá zásobník, alebo bol nejaký problém na strelnici, nie na trati. Nastia v tejto chvíli 55. A keď už hovorím o bežeckých časoch, tak Paula v prvom bežeckom okruhu 8. čas stratila 6 sekúnd a v druhom to bolo už len 3 sekundy tretí bežecký čas, takže ide výborne. A teraz je už 8. Dostala sa pred Minkinenovú aj pred Knotenovú a má stratu necelých 4 sekúnd na Kami Benedovú. Mysleli sme si, že pre Paulu už budú preteky s hromadným štartom nemožné dosiahnuť po tom výsledku, ktorý zaznamenala v šprinte, ale keby ostala na tejto pozícii, tak by jej to zrejme stačilo aj na mas. Tam ide 25 najlepších z celkového poradia. Samozrejme, nie všetky pretekárky tu sú na Holmenkollene, plus zvyšok podľa počtu bodov získaných v 2 pretekoch na Holmenkollene. Lienová stráca 16 sekúnd na vedúcu trojicu. Preussová, Jean Monotová, Simónová sa striedajú na prvých 3 miestach. Teraz Jean Monotová diktuje tempo. Simónová trošku nestačí. No a čakáme na Paulinu Bátovskú Fialkovú. Stále je 3,5 sekundy za Kami Benedovou. Na 8. mieste má 4 sekundy k dobru proti Minkinenovej. Necelých 8 sekúnd proti Karolín Ofigstad Knotenovej, ktorá uzatvára prvú desiatku tesne pred Češkou Terezou Voborníkovou a ďalšou Norkou Karolín Erdálovou. Aj Elviru Ebergovú neslobodno ešte odpisovať. Bežala 2 trestné okruhy, má 50 sekundovú stratu, je 13.
Za ňou potom tesne Rakúšanka Hauserová a Anna Mária Lampičová, ktorá sa z 52. miesta posunula na 15. Tak to je ďalší úžasný skok vynikajúcej bežkyne. Včera mala najlepší bežecký čas na 7,5 km, lenže spravila 5 chýb na strelnici. Dnes bola v oboch ležkách bezchybná. Rojsová, Žán Monotová a Simonová. Súboj na tretej streľbe. Simonovej chybička. Pridáva aj ďalšiu, zariskovala Preussová, netrafila terčík. Dokonca 2. Žán Monotová ide na prvé miesto a jej súperky budú krúžiť 300 metrov v trestnom kole. Lienová má šancu dostať sa vysoko, nehovoriac o Pauline Bátovskej-Fialkovej, ktorú tam vidíte s číslom 44. To je neskutočný skok. Tak. Polovici pretekov. Toto sú úžasné preteky. Lienová s jedným trestným kolom. Dopredu môžu ísť Ajta Gasparinová, Lena Hekiová-Grossová, Kami Benedová a samozrejme aj Paulína. Hekiová-Grossová s jedným trestným okruhom. Čistá streľba Benedovej. Ajta Gasparinová s posledným výstrelom trafila všetkých 5 terčov. Prvé trestné kolo Pauliny Bátovskej-Fialkovej. Stále to môže stačiť na udržanie sa v prvej desiatke. Celkom určite, ale ďalšie strieľajú výborne. Obrovská skupinka pretekárok. Erdálová, Elvira Ebergová, Hauserová. Pozrite sa na to. Knotenová, Voborníková, Komolová. Úžasná streľba viacerých pretekárok. Takže Paulína bude musieť naháňať svoje súperky. V každom prípade Žán Monotová má 30-sekundový náskok pred Benedovou, 38-sekundový pred Gasparinovou, 42-sekundový pred Lienovou, kde máme Francisku Preussovú, klesla až na 10. miesto. Po dvoch nepresných ranách v stojke so stratou 49 sekúnd. Teraz bude musieť Nemka ukázať svoju veľkosť, pevné nervy a ešte schopnosť nejakým spôsobom preraziť a dostať sa pred súperky. Pretože za takýchto okolností by brala iba 31 bodov z dnešných pretekov a tým pádom by už mala stratu. No a Paulina Bátovská-Fialková je 16. po trestnom okruhu, ale je to tam veľmi tesné. Stráca len 2 sekundy na Loteliovú z Belgicka, pričom máme predstavte si to, medzi 4. až 16. miestom, teda od Lienovej až po Paulinu Bátovskú-Fialkovú odstup len 19 sekúnd. To sa ešte všetko bude rozhodovať na poslednej streľbe. Tak nečakané poradie. Žán Monotová. S tým sme rátali, že bude bojovať o víťazstvo. Konec koncov stíhacie preteky vyhrala v tejto sezóne v Hochfilzene, v Oberhofe, v Anterselve. Teda 3-krát a už v týchto chvíľach má prakticky v rukách malý kryštáľový globus. Ale druhá je Kami Benedová z Francúzska. Bežiaca ešte len druhé preteky vo svetovom pohári v kariére. Včera v ňom debutovala. Tu ju máme. Ajta Gasparinová, tak ako hovorila Ivona pred niekoľkými minútami. Životná sezóna a predovšetkým skvelé výsledky v jej záverečnom trimestri. Tu sme mali aj nepríjemný pád. Julia Džimová, ktorá bola po tretej streľbe na 21. mieste, pričom trafila zatiaľ všetkých 15 terčov, čo sa z prvej desiatky podarilo Benedovej, Ajte Gasparinovej, Norke Knotenovej, tá je 6. ďalšej Norke Erdálovej, ktorá je 8. A potom ešte ďalším 4 pretekárkam, ktoré máme nad Paulinou Bátovskou-Fialkovou, Hauserová, Voborníková, Komolová a Loteliová. Nastia Kuzminová podľa oficiálnej stránky Slovenského zväzu biatlonu urobila 3 chyby na prvej streľbe, tak preto klesla veľmi hlboko. Teraz si pripisuje 4. trestný okruh spoločne s Nemkou Pufovou. Benedová na druhom mieste, prenasledovaná Idou Lienovou, ktorá sa už dostala pred Ajtu Gasparinovú. Norke včera unikla 3. pozícia o 7 sekúnd v boji so Suvi Minkinenovou. Tá je v tejto chvíli taktiež medzi najlepšími, ale klesá pomaličky na 11. miesto. Naopak Franciska Preussová sa dostala na 8. pozíciu. Dopredu sa derie aj Elvira Ebergová. Po streľbe bola 9. Teraz je už 6. Paulina Bátovská-Fialková. Predbehla Loteliovú z Belgicka a dostáva sa na 15. miesto. Paulina znižuje stratu na Žán Monotovú. Žán Monotová s veľkou šancou. A musíme pripomenúť posledné stíhacie preteky v Novom Meste na Morave. Tam bola v podobnej pozícii, viedla, ale na poslednej streľbe v stojke 2-krát netrafila a prišla o dôležité body. Nebolo z toho víťazstvo, ale len 4. miesto.
Veľký boj aj o ďalšie pozície. Kami Benedová si drží druhé miesto. Zdá sa, že Preussová už predstihla aj Erdálovú a pohybuje sa na 7. pozícii. Múdrejší budeme po tomto medzičase 700 metrov pred záverečnou streľbou. Lienová sa odpútava od Aity Gasparinovej, respektíve sa o to snaží, ale dopredu sa prediera Elvira Öbergová. Erdálová si drží 7. miesto, Preussová je stále u 8. Za ňou potom Lena Hekiová-Grossová, Karolín Ofikstad-Knotenová a Paulínu Vátovskú-Fialkovú by sme mali mať, je to tam vzadu, áno, na 15. mieste. 57 sekúnd stráca na Jean Monotovú. Odrezala ďalšie 2 sekundy. Najdôležitejšie bude, aký bude rozdiel medzi týmito dvoma pretekárkami. Jean Monotová, Franciska Preussová nie je. Franciska žiadny nováčik, dokáže zvládať tieto stresové situácie. Je to už skúsená pretekárka, ktorá vždy bola dobrá vo svetovom pohári, ale roky ju trápili zdravotné problémy. Zašla jeden svetový pohár, druhý musela vynechať, zase sa vrátila, zase ochorela. Čiže neustále ju prenasledovali zdravotné problémy. Až teraz v tejto sezóne ide od novembra do marca všetky svetové poháre a vidíme, kde je. Áno, pred 2 rokmi vynechala program už po skončení druhého trimestra sezóny. Nešla na majstrovstvá sveta, ktoré boli v domácom nemeckom prostredí v Oberhofe. V minulej sezóne potom po svetovom šampionáte v Novom Meste na Morave vynechala záverečné 3 podujatia svetového pohára v marci. Po operácii nosných dutín, ktorá prebehla v lete, sa všetko zmenilo. No teraz má šancu na víťazstvo Jean Monotová. Preussová útočí z 8. miesta. Prenasledujeme, ma obava, že prídem na strelnicu a tam si všetko zničím, čo som získala. To povedala v týždni pred Pokľukou v jednom z rozhovorov Jean Monotová. Teraz to všetko zvládla perfektne, ide za víťazstvom, bude mať náskok na úrovni zhruba pol minúty pred svojimi súperkami. A splní sa jej ten cieľ, že chce mať na posledné preteky najtesnejší možný rozdiel. No ešte môže byť prvá, aj v žltom drese uvidíme. Odpoveď má v rukách Franciska Preussová. Benedová to nezvládla, dvakrát netrafila. Simonová pridáva chybičku. Teraz začína streľbu Franciska Preussová. Simonová dvakrát minula. Lena Hekiová-Grossová s posledným výstrelom. Vyšiel jej, podobne Elvire Öbergovej. Čistá streľba môže byť aj u Minkinenovej. Preussová trafila všetky terče. Takže z toho bude pre Preussovú boj o 3. miesto. Čistá streľba aj pre Minkinenovú, aj pre Voborníkovú, aj pre Paulínu Vátovskú-Fialkovú. Úžasné preteky. V top 10. Úžasné preteky pre Paulínu a postavenie v prvej desiatke druhýkrát v tejto sezóne po senzačnom 3. mieste pred Vianocami v Le Grand Bornand. Už vidíme, ako Franciska Preussová okamžite nasadzuje pred Lenu Hekiovú-Grossovú. Ak skončí na 3. mieste, tak bude mať ešte... Čo to bude? To bude bodová zhoda. Nie, bude mať ešte náskok pred svojou súperkou, pred Jean Monotovou, ale Paulínu Vátovskú-Fialkovú vidíme za Češkou Voborníkovou na 8. mieste. Voborníková trafila všetky terče v dnešných pretekoch. Paulína na ňu stráca 4,8 sekundy. Takéto je celkové poradie vo svetovom pohári. Za predpokladu, že Jean Monotová bude prvá a Preussová štvrtá. Vtedy by bola bodová zhoda. 1193 bodov na konte oboch pretekárov, ktoré sa ako jediné prehúpli cez štvorcifernú bodovú hranicu. Ale Franciska už išla pred Hekiovú-Grossovú. To sme videli, teraz nám to potvrdzuje aj tento záber. Zaútočiť však môže Ida Lienová, pretože tá má vynikajúcu bežeckú formu. Ale bežeckú formu má aj Paulína Vátovská-Fialková a ja si dovolím tvrdiť, že to bude umiestnenie v top 6, pretože tam na tie pretekárky nestráca veľa. Ešte 6 sekúnd na Minkinenovú, to by mohlo byť v silách Paulíny, pretože naozaj aj včera bežala výborne. Koľký 11. čas mala spomedzi všetkých pretekárok, tak dnes je to po 44. mieste na 7,5 kilometra šanca na, dovolím si povedať, prvú šesku, možno prvú peťku. Jean Monotovú máme už na medzičase 1400 metrov pred cieľom, teda v polovici 9. kilometra. Po streľbe mala pohodlný náskok 37 sekúnd pred Elvirou Öbergovou. Nás zaujíma samozrejme ďalšie poradie, teraz sa pretekárky míňajú. Takže Elvira Öbergová stále druhá. A Ida Lienová sa už dostala pred Francisku Preussovú. Nemka na 4. mieste. Pre nás bude rozhodujúce, kde je Paula.
Piata Lena Hekiová-Grossová, drží sa za Lienovou aj za Preussovou. Sledujeme aj streľbu Nasti Kuzminovej, no a Paulína Bátovská-Fialková stále na 8. mieste, ale sťahuje už odstup od Minkinenovej a Voborníkovej. Zavesenú ju vidíte za českou reprezentantkou, za Paulínou je potom Talianka Samuela Komolová, ktorá spoločne s Voborníkovou trafila spomedzi elitných pretekárok z prvej desiatky všetkých 20 terčov v dnešných pretekoch. Nasti Kuzminovej nevyšla posledná položka, mohla sa ešte výraznejšie posunúť, ale nakoniec ďalšie 2 chyby. Celkovo teda 7 v dnešných pretekoch. No a my sledujme boj o veľmi cenné body. Franciska Preussová v tejto chvíli už na 5. mieste. Aj Lena Hekiová-Grossová sa pred ňu pretlačila. Prvá Jean Monotová, druhá Öbergová. Pretekárky pôjdu teraz do posledného stúpania, výrazného. Tu sa bude rozhodovať. No a vidíme, že Lena Hekiová-Grossová ide na 3. miesto pred Idu Lienovú. Franciska Preussová je 5. Ešte sa snaží nastúpiť pretekárka v žltom drese, ďalšia štvorčlenná skupina a v nej Paulína Bátovská-Fialková, zatiaľ za Minkinenovou, pred Komolovou a Voborníkovou. Preussová sa nevzdáva, Lienová ide na 3. miesto. Tu sa nám to mení za chrbtom Elvíry Öbergovej. Úžasné preteky, no a zároveň 8. víťazstvo v tejto sezóne pre Lužán Monotovú. Otázka bude, či sa dostane do žltého dresu líderky Svetového pohára. Ida Lienová má vynikajúcu bežeckú formu. Lena Hekiová-Grossová je práve vhodná na takéto finiše, ona to vie, preto ju Švajčiari stále dávali na posledný úsek štafety. Vie sa finišovať, vie sa zapnúť. Elvíra Öbergová druhá, Franciska Preussová za Lienovou a Hekiovou-Grossovou, ale ešte o ničom nie je rozhodnuté. Na 6. mieste už Paula. Paula je na 6. mieste, fantastický výkon slovenskej reprezentantky a skok zo 44. miesta do prvej desiatky. Jean Monotová si už môže vychutnať záver tejto súťaže, ktorá jej prináša 12. víťazstvo v kariére. No a Franciska Preussová po 3 trestných okruhoch na 5. mieste. Za to by získala 50 bodov, do žltého dresu by išla táto pretekárka Lužán Monotová. Ale ešte je tu posledné stúpanie do rovinky nad Strelnicou, potom zákruta po pravej ruke, prechod mostíka a cieľová rovinka. Za Jean Monotovou bude Elvíra Öbergová. Tak by to malo dopadnúť. Francúzska potvrdzuje víťazstvo, ku ktorému je včera chýbali nepatrné 0,2 sekundy. Dnes to zvládla. A berie aj malý kryštálový globus. Červený dres potvrdila víťazstvom 90-bodovým ziskom Elvíra Öbergová na 2. mieste. Je to pre ňu 6. pódiová pozícia v tejto sezóne a aké je to za jej chrbtom, to je dôležitejšie. Boj o 3., 4. a 5. miesto, v ktorom napokon Franciska Preussová sa chce ešte dostať pred Idu Lienovú a vidie to na cieľovej čiare tak ako včera, zdá sa, že nie. Takže novou líderkou Svetového pohára je pred záverečnými pretekmi s 5-bodovým náskokom Lužán Monotová. Lena Hekiová-Grossová si prinavrátila formu z minulého roka. Paulíne Bátovskej-Fialkovej skladáme klobúk a zároveň blahoželáme k fantastickému 2. najlepšiemu výsledku v tejto sezóne. Tak vieme, za akých okolností sa Paulína dostala k týmto skvelým výsledkom, že ako náhradníčka skončila 3. v elitných pretekoch s hromadným štartom v savojskom Le Grand Bornand a dnes zo 44. miesta na štarte po konečne fantastickej streľbe s jednou jedinou chybičkou obsadila 6. miesto. Tak komentári Ivony? Neviem, čo mám skôr Nie povedať. sestiersky, ale expertný by sme poprosili. Vynikajúco zvládla tú prvú ležku. Hneď po prvej ležke sa chytila, bola okolo 20. miesta, čiže urobila presne to, čo mala. Prvú polovicu pretekov zvládla. Konečne jej vyšli, streľba v leže jej vyšla a zúročila na posledných pretekoch. Teda možno nie na posledných, ak sa dostane do pretekov z hromadných štartov, ale na poslednom svetovom pohári konečne zúročila tú bežeckú vynikajúcu formu. Tak, po prvej streľbe bola 20., po druhej dokonca 10., potom po jedinej chybičke, ktorú spravila v stojke, klesla na 16. miesto.
po záverečnej čistej položke išla na 8. pozíciu a v záverečnom okruhu zdolala Suvi Minkinenovú aj Češku Terezu Voborníkovú. Tie skončili za ňou, Češka 7, Minkinenová 8, 9. Talianka Samuela Komolová a na konci prvej desiatky Líza Tereza Hauserová z Rakúska tesne pred Aitou Gasparinovou. Medzi tým prichádzajú do cieľa ďalšie pretekárky. Justin Bresanzová Bušetová si dnes polepšila zo 40. na 20. miesto. Veľmi pekný skok. Dôležitý je pohľad aj na jej krajanky Julia Simonová 14. Kami Benedová, ktorá atakovala pódiové umiestnenie, napokon po dvoch chybách v závere na 15. mieste, ale čo je dôležitejšie, Jeanne Richardová skončila 12., kým Oceán Michelonová až 25. Takže v tejto chvíli Richardová potvrdzuje modrý dres líderky kategórie do 23 rokov. O všetkom sa aj v tomto prípade rozhodne až zajtra. Na posledných bodovaných pozíciách máme Norky Johansenovú, Ingrid Landmark, Tandrevoldovú a Nemku Sofiu Schneiderovú. Za nimi potom Estonka Kulmová. Tandrevoldová si dnes inak polepšila o 16 miest, pretože včera skončila až 55. Naopak Ukrajinka Horodná výraznejšie klesla z 15. až na 44. miesto. Heidenbergová po 5 trestných okruhoch 45. Milena Todorovová tiež s veľkým prepadom. V úvode pretekov sa ešte držala vpredu, ale potom musela 4-krát krúžiť v trestnom kole a s 3-minútovou stratou je 46. Čiže o 37 miest nižšie ako včera za Bulharkou Češka Lucie Charvátová. A ešte teraz pozeráme na Elisu Gasparinovú, ktorá sa lúči s bohatou kariérou. Do pretekov s hromadným štartom je to samozrejme nevydá, takže posledné preteky už je jedno, že ju prebehli Bulhárka s Američankou. Chcela si užiť finish rovinku a teraz oslava so svojou sestrou a ostatnými krajankami. No a oslava o to krajšia, že Lena Hekiová-Grossová je na 3. mieste, takže danke Elisa, poďakovanie Elise Gasparinovej. Druhá z troch biatlonových sestier skončila. Zelina je už trénerkou vo švajčiarskej juniorskej reprezentácii. No a lúči sa dnes aj Elisa. Aj tá mala dobre rozbehnuté preteky. Koniec koncov finišovala napokon tesne za prvou desiatkou na 11. mieste. Počkáme si ešte aj na Nasťu Kuzminovú, pred ktorou skončia Lea Ročopfová z Rakúska a s číslom 43. Aj nemecká reprezentantka Johanna Pufová, ktorá bežala 4 trestné okruhy. Treba sa dnes pozrieť aj znova na tú bežeckú stránku, pretože dnes Paula, 4. bežecký čas, 26 sekúnd na prvú Anna-Mariu Lampičovú, druhá bola Justin Brezazová Bušetová so 6-sekundovou stratou a tretia Hanna Ebergová 24 sekúnd. No a ešte povieme, že Paulina mala druhý najlepší úvodný 2-kilometrový okruh za Juni Arne Klejvovou, potom mala najlepší druhý okruh, kde bola o 2,5 sekundy rýchlejšia ako Lampičová a čo sa týka porovnania s najlepšími, tak napríklad o 14 sekúnd lepšia ako Projsová. V 3. okruhu bola Paulina 23., vo 4. potom 3. najlepšia a v záverečnom 7. Tak to sú tiež úžasné ukazovatele, ktoré ju posunuli k fantastickému výsledku. Opakujeme ešte raz, k druhému najlepšiemu v tejto sezóne. Po 44. mieste v rýchlostných pretekoch na 7,5 km sa na Holmenkolene dostala na 6. pozíciu. V minulosti tu dvakrát obsadila 3. miesto s číslom 58. Máva divákom Kanaďanka Emma Landerová, ktorá skončí za Nasťou Kuzminovou na 56. pozícii. No a na trati je už len Julia Talihermová z Estónska, ktorá na záverečnom medzičase strácala vyše 6 minút. Tak zrejme aj u Emmy Landerovej rozlúčka s dlhou športovou kariérou. Táto 33-ročná najstaršia členka kanadského reprezentačného tímu životný výsledok dosiahla v sezóne pred 2 rokmi. V Kontiolahti skončila na 7,5 kilometra na 4. mieste. No a za ňou ešte Johanna Talihermová, Estonka, ktorá dnes bežala až 7 trestných okruhov. U Nasti Kuzminovej máme potvrdený nový údaj, 6 trestných kôl, preto klesla z 53. na 55. miesto. Paulina ukázala to, čo v Novom Meste na Morave pred 2 týždňami, vtedy sa posunula zo 46. na 28. miesto. No a dnes
zo 44. pozície na neuveriteľnú 6. Je to jeden z najväčších skokov v tejto sezóne. 3 najlepšie si taktiež vylepšili svoju pozíciu oproti štartu, aj keď Lou Jean Monnetová začínala takmer súčasne s Franciskou Preussovou. Elvira Ebergová si polepšila o 9 a Lena Hekiová-Grossová o 4 pozície. Idalienová zopakovala 4. miesto a Franciska Preussová klesla o 4 miesta a tým pádom prenecháva líderskú pozíciu pred zajtrajšími záverečnými pretekmi Lou Jean Monnetovej z Francúzska. No tak zajtra tešíme sa na mužské preteky s hromadným štartom, ktoré budú jednak oslavou celkového triumfu z Sturlu Holma Legrajda a zároveň oslavou kariéry bratov Tarjeja a Johana Tingnesa Beovcov. Johannes sa lúči po tom, čo dosiahol včera víťazstvo na 10 km a dnes skončil v stíhačke druhý za Sturlom Holmom Legrajdom. Bude to rozlúčka s veľkým biatlonovým panovníkom ostatných rokov a s jedným z najlepších športovcov tohto odvetvia v histórii. Pozeráme sa na dnešné poradie, v ktorom figuruje 57 mien. Nastia Kuzminová na 55. a Paulina Bátovská-Fialková na fantastickom 6. mieste. Máme teda aj v závere sezóny dôvod na radosť. No a s týmto konštatovaním odovzdávame slovo do nášho štúdia. Boli to strhujúce, krásne a dramatické stíhacie preteky žien a z pohľadu slovenského fanúšika boli naozaj vydarené, pretože Paulina Bátovská-Fialková